Pojď mi, bratu a sestra, rekapitulácia, jeden hriech. Čo to otvorilo do života tohto kráľa? Do jeho rodiny? Do jeho domu? Čo to prinieslo do jeho domu? Ak by sme mali odhaliť tohto ducha smilstva, prepáčte mi, že o tom budem rozprávať, ale ja o tom chcem rozprávať. Tak to není naraz, že človek spadne. To není naraz, že vidíš na strechu, vidíš nejakú ženu a už spadneš. Tak to nefunguje. Mnohokrát to má nejaké veci, obrazy, mysli. Dnes prejdeš cez mesto, cez dedinu a vidíš, jak sa ľudia obliekajú, jak sa ženy obliekajú, jak vyzývavo sa obliekajú. Ty ani nevieš, možno si neuvedomuješ, ale ty otváraš ako keby dvere pre tohto ducha chtíča, smilstva a cudzoložstva. A najprv verím, že ten démon smilstva prichádza a buduje si v mysli človeka také, aké hradby. Ono sa stáva, že keď takýto človek, ktorý žije posvetený život, príde do prítomnosti človeka, ktorý žije v smilstve cudzoložstve, ten duch na neho útočí. A stáva sa mi, že keď prídem do nejakého domu alebo ku nejakej rodine, naraz ako keby som bol tiež napadaný týmto duchom. Naraz si prídu myšlienky, kde budeš, pane, ja nechcem tieto myšlienky, ja nechcem takéto veci. Ale ja viem, že niekto v tejto miestnosti je, ktorý s týmto má problémy. Ktorý už má otvorené dvere pre tohto ducha smilstva. A ja si myslím, že je miestne o tomto rozprávať. Toto není dačo vedľajšie. Všimnite si, že to prinieslo smrť. Ukradlo to pokoj, rozbilo to rodinu. A kde sa to začína? Niekedy malými vecmi, niekedy škaredý film, niekedy škaredé obrazy. Niekedy rozprávaš o veciach v starom živote, nie so smutkom a s bolesťou, ale o tých veciach hovoríš, ako že ty si bol frajer. A vtedy to otvára dvere. A ten duch smilstva ako keby mocnil, silnil, až napokon máš veľmi silné myšlienky. Prosím vás, bratia, nehovorte o starom spôsobe života, že to bol dobrý. Keď povieš, toto bola moja frajerka, ja som si ho chodil. To bola tiež moja frajerka. Biblia píše, aby sme smilstvo ani len nespomínali. Nový zákon hovorí, a smilstvo, akúkoľvek nečistotu, ani len nespomínajte uprostred seba. Prečo? Lebo keď hovorí sa o škaredých veciach, tak človek chce si predstavovať škaredé veci. Vytvára si obraz mysli a keď vytváraš obraz tú mysli, otváraš dvere. Otváraš dvere pre toho ducha smilstva. A toto sa deje aj pre ducha klamstva. Zaklameš raz tu, raz tam a už si otvoril dvere. Toto sa deje pre ducha nenávisti, hnevu. A v tvojom dome môžu byť zvady, vadenie sa a tak ďalej. A musíš hľadať koreň, prečo v mojom dome sa tieto veci dejú. My by sme nemali stať na ceste hriešníkov. Ty a ja nemáme čo hľadať v nejakej krčme alebo v nejakom gamblerskom, neviem, Satepenau, Monako? Ty tam nemáš čo robiť. Tam sú démoni vo vnútri. Povieš, nie, tam nie sú, tam sú. A tí démoni ničia život tomu človekovi, lebo ho ťahajú na to, aby všetko, čo má, aby stratil. A tak majú rozbité manželstvo, deti trpia a tak ďalej. Prepáčte, ženy, nemali by ste sa obliekať vyzývavo. Ja viem, že chcete vyzerať mlado, ale za týmito vecami stojí duch smilstva, duch chtíča. Takisto, bratia, jak sa obliekate. A toto není sranda. To je vážna vec, ktorá vládze zničiť život človeka, rozbiť manželstvo. Prečo nám toto dnes rozpráváš? Lebo rodina je základ ako bunka pre zdravý zbor. Aby Boh začal pracovať, tak Boh bude pracovať cez zdravé rodiny. Boh začína pracovať o teba, keď ty si v poriadku, ty si kňaz ako muž, si kňaz vo svojom dome, vo svojej rodine a ty máš sa starať o to, čo necháš do svojho doma, čo nenecháš. Keď sa v tvojom dome preklína, keď sa v tvojom dome, ja neviem, hreší, tak ver tomu,
že ty otváraš sám tu temnosť a pozývaš ju do svojej rodiny, do svojho domu. A potom sa čuduješ, prečo sa stalo toto, prečo tamto a tamto. Hľadaj koreň. Mnohokrát nepoznáme ten koreň, lebo sa nemodlíme. A keď ti Boh ukáže koreň, začni sa modliť a prinies aj nápravu. Mnoho z vecí vlastne nie sú odstranených, lebo ako keby sme chceli v tom ešte žiť, v tom sme. My činíme ústami pokánie, ale zároveň ako keby sme v tých veciach žili. Neviem, či ma teraz dobre rozumiete, čo rozprávam. Aj som, predtým, než som toto chcel kázať, hovorím, budem kázať nejakú inú kázeň, ľahkú. Vyberiem niečo, čo rozpráva Ježiš. Ale otázka je, či to by bolo posolstvom tohto večera. Otázka je, že či ti behajú také myšlienky v hlave. Otázka je, že či máš nejaké chcenie a chuť, ktorá je hriešná. A ak tieto veci máš, tak útočí na teba duch smilstva a cudzolostva. Otázka je, že či často si nervózny, nervózna až tak, že vybuchneš. Dávaj pozor. Otázka je, že či ideš niekde a klamstvo sa stáva tvojim štítom. Tvojim štítom by mala byť pravda aj mojim. Ľudia, neprestane sa bojuje. A to, čo mu dávame priestor, to má moc nad nami. A chceme mať zdravé zbory, tak zdravé zbory sa začínajú od zdravej rodiny, ktorá miluje Boha a žije tak, ako chce Boh. A keď rodina není zdravá, tak jak môže byť zbor zdravý? Bol David Boží muž? A toto bolo v jeho dome. Bol Noach Boží muž? Bol Lot Boží muž? Lot nemal zdravú rodinu. Biblia o ňom píše, že spravodlivý Lot v Novom zákone, takže bol spravodlivý. A viete, čo bola chyba Sodomy a Gomory? Ak prechádzaš Facebookom a tam je buď nejaký chlap, že hovorím ku ženám, alebo nejaký, alebo naopak, alebo nejaká žena, a hovorím ku mužom, po ktorej sa obzeráš a stojíš a prezeráš tú fotografiu, tak to otvára dvere. Takých ľudí by si mal vyhadzovať zo svojho profilu. Nemal by si mať. A im budaj se, Džane, sopem pringala dača fotinen. Ja som videl mnoho kresťanov, ktorí toto robia. Oblečú sa vyzývavo a akože, páne môj pastier, a sfotino pe začal pezode, ale vôbec není v srdci, že akože oslaviť Boha, ale ukázať seba, aká je pekná. Je tam